Kedysi dávno som sa vyjadril, že hnev je vlastne kričiaci strach. A aj po tak dlhom čase s tým stále súhlasím. Strach je totiž naša priama, bezprostredná reakcia na ohrozenie života alebo zdravia. Na obranu voči takémuto ohrozeniu potrebujete sústrediť primeranú dávku síl. Naša osobnosť túto dávku zhromažďuje zo všetkých dostupných zdrojov. V danom momente sa vyživujú len také orgány, ktoré priamo spolupracujú so stratégiou obrany. Všetko ostatné je druhoradé. V takejto situácii je náš organizmus najhorším hospodárom. Nedbá na dôležité zásoby a už vôbec nie na dlhodobé ciele. Zaujíma ho iba momentálny výkon. Z dlhodobého hľadiska hnev vyčerpáva náš organizmus doslova seba deštruktívne. Preto každý okamih hnevu by mal za to stáť. Skúste si niekedy na budúce, keď pocítite hnev, položiť otázku. Ohrozuje ma to na živote? Ohrozuje ma to na zdraví? Ak nie, tak nie je prečo sa hnevať.